tak, my tu máme krokodila. Čo sa smeješ? Či to je divné? Tak na krokodilej farme dosť bežná vec, nie? No ale dneska príde ten, jak ten robí, vieš, jak sa pýta? Čo robí tá otázka? Interiér. No, interiér. Príde opýtať. Ale ja som chcel všetko rozprávať o Lejle. Lebo Lejla to je náš najvýstavnejší krokodil. Ale ona toto niekto, prečo mi to urobila? Nezaštistí do kutíka Karpinka. Nevadí. Lejla to urobila, pretože ona vedela, čo chce tým povedať. Ona mi niečo chcela naznačiť. Vieš? Ja mám atmosféru a ty prídeš. Počúvaj, ja neviem, ak jej to vysvetlíme, že není had. Ona normálne predné nohy schovala. Čo schovala? Čo to už je týždňová vec? Ale potom týždeň schovala aj zadné nohy. A teraz ja ako ošetrovateľ, ja ju pregulávam. Ale ona sa nevie pláziť, ne? Ja si myslím, že áno, ale tá len ona tými nožičkami sa obrala. Vieš, čo mňa trápi? Vieš, čo mňa trápi? Že včera som ju pozeral a ja jej to vidím v očiach. Ona sa chce zvliekať v očiach. Toto by bol prúser, keby mala niekoho ešte vo voliere, ešte, že je sama, má tam intimitu. Počúvaj, musím ti povedať, ona nevie, o čo ide, prišla neskôr. To je problém, tam máme krokodíla, tá sa volá Lejla. Lejla, povedz jej všetko. Krokodil Lejla je krokodilica, lebo to je Lejla, není to ten Lejla, ale ona je až... Ty si to skrátil, to som rozumel. Ona má problém týchto, neviem čo to je, ale má s tým problém. Strašný. A teraz ona smutné oči, zuby vycerené, ne? Ale... Nohy schované, a zelená. Ona bola pôvodne hnedá, trochu zeleného, a teraz úplne chameleon. Chameleon, jazyk ešte nevyplazuje, neviem. Keď začne každým okom inak krútiť, bude problém. Ale nevadí, chameleony ja mám naštudované, lebo ja som chameleonolog, pozri.